Čaute majstri a záhradkári, po roku je tu opäť jar, plná rôznych prác okolo domu a záhrady. Práve preto som si pripravil vertikutátor Parkside na sieť 230 V, s ktorým chcem otestovať vertikutáciu môjho trávnika o ploche približne 380 m2. Takže poďme na to, vyskúšame a poriadne ho otestujeme. V balení nájdeme kovovú konštrukciu, ktorá slúži na ovládanie vertikutátora alebo teda prevzdušňovača, ktorá má mäkčený povrch pre madlo a obojručné držanie stroja. Je tu spínač pre zapnutie, ktorý je potrebné v prvom kroku najprv zatlačiť a potom sa elektromotor zopne o príkone 1800 W. Z druhej strany je tu napojenie pre sieťový kábel 230 V, ktorý je rovno prepojený už aj s motorovou jednotkou. Ďalej v balení nájdeme užívateľský manuál, balíček príslušenstva potrebný pre montáž, ktorý si ukážeme práve počas montáže, a dva plechové prvky pre predĺženie konštrukcie. Samozrejmosťou je zberný koš, ktorý je kompletne prievzdušný s objemom niekde okolo 50 litrov. Zo spodnej strany je pevný, treba ho namontovať. Určite sa doň dokáže nazbierať množstvo prebytočného suchého materiálu práve z tvojho trávnika, ale mnohí používajú práve na tento účel radšej druhé zariadenie, a to napríklad kosačku. Ďalší plechový kus konštrukcie na predĺženie madla. Hrabličky na prečesávanie trávnika, ktoré majú šírku záberu približne 37 cm. Z jednej strany je ložisko a z druhej strany otvor pre osadenie do konštrukcie prevzdušňovača. A plechová konštrukcia pre vystúženie zberného koša na suchú trávu. Jeho dizajn a spracovanie je na pomerne solidnej úrovni. Máme tu niekoľko ergonomických prvkov, napríklad nastavenie výšky zdvihu od plus 10 mm, znamená, že podvozok sa zdvihne na transportnú polohu. 4 hĺbky nastavenia od -3 až po -12 mm pomocou páčky, teda beznástrojovým systémom nastavíš výšku kolieska, sú o priemere 19 a takmer 16 cm v zadnej časti. Je tu 1800 W motor, ktorý by mal stačiť na plochu do 600 m2. Šírka záberu je 37 cm. V balení máme aj hrabličky na prevzdušnenie a vyčesávanie. Ďalej ergonomicky spracované madlo pre jednoduchý transport a veko, do ktorého nainštaluješ práve zberný koš na suché časti vyhrabané z trávnika. Osadený je nôž na prerezávanie do hĺbky až -12 mm. Jeho demontáž je teda mimoriadne jednoduchá a behom minútky vymeníš nože za hrabličky na vyčesávanie. Je tu rovnako osadené ložisko a na druhej strane osadenie práve do opačnej strany, takže sa ti nikdy nestane, že nástroj osadíš opačne. Všetko príslušenstvo, ktoré je súčasťou základného balenia, je pre uvedenie do prevádzky beznástrojovým systémom.
V tomto momente je vertikutátor pripravený pre použitie, stačí ho napojiť k sieti 230 V pomocou predĺžovacieho káblu, ktorý napojíš rovno priamo na rukoveď. Je tu spínač, ktorý je potrebné najprv zatlačiť a potom stlačiť páčku. Vtedy sa uvedie výkonný elektromotor do prevádzky. Čo sa týka manipulovateľnosti, tak si myslím, že ide o mimoriadne ľahúčký stroj s ľahkou konštrukciou, takže ovládanie s ním je zatiaľ absolútne bezproblémové. Takže si to uvedieme do prevádzky a môžeme začať prácu na tomto trávniku, ktorý potrebujem prevzdušniť. Do transportnej polohy ho poskladáš už za pár sekúnd, či už na transport do kufra auta alebo na zaskladovanie do regálu. Zaberá iba minimum miesta. Akcelerácia elektromotora je pomerne rýchla, príkon okolo 1800 W a hlučnosť niekde okolo 85 dB bez zaťaženia. Spotreba elektromotora pri maximálnom zaťažení, teda vertikutácii do hĺbky minus 12 mm, je 1800 W, čo je postačujúce pre už 10 A istenie, takže vhodné pre menšie záhradky, kde nie je veľmi silné istenie. Na úvod som miesto vertikutácie, kde sa nachádza závlahový automatický systém, označil vlajočkami práve na miestach, kde sa nachádzajú trysky, ktoré sú aktuálne ešte zazimované. Mal som problém niektoré nájsť, hlavne túto v strede. Určite by som nerád poškodil či už domec trysky alebo samotnú trysku. Mohlo by to výjsť na pár eur opravy, dalo by sa to samozrejme, ale chcem predísť tomu poškodeniu. Ideálne podmienky pre začatie vertikutácie z jary sú, ak teploty v noci stúpnú pravidelne nad plus 5 až 7 stupňov Celzia. Cez deň je to ideálne o mnoho viac, takže nejakých 10-12 stupňov. No a čo sa týka vlhkosti alebo suchosti pôdy, tu nie je dobré ani príliš suchá pôda, pretože sa vtedy nože neprerezávajú a vertikutátor dokáže dostať poriadne zabrať. Nože nevytvoria prípadné drážky, ktoré zabezpečujú práve okysličenie zeminy, a ak je pôda príliš mokrá, tak sa tvorí blato, to sa lepí a následne sa vyčesaná tráva nezbiera úplne ideálne, takže ostáva to v zemine. Takže je potrebné napríklad po daždi 2-3 dní skontrolovať tú pôdu, vyskúšať to, či to funguje správne a vtedy vykonať práve vertikutáciu trávnika. Takže ja tu mám zatiaľ prázdny zberný koš, vnútri osadené nože na prerezávanie a vyskúšame rôzne nastavenie hĺbky. Začínam nastavením hĺbky na minus 3 mm. Tu je vidieť naplnenie zberného koša je už viac ako polovičný. Čo sa týka zbierania, je to teda fajn a na trávniku súčasne nie je vidieť nejaké zvyšky stebiel. Prechádzame na nastavenie v hĺbke minus 6.
Takže taký pekný polovičný fúrik sa dokáže zmestiť do zberného koša. Takže je to potrebné vysýpať naozaj veľmi často a ja už teraz budem pracovať bez zberného koša, pretože je to omnoho efektívnejšie. Nastavujem hĺbku zanorenia na -9 mm. Tretí level hĺbky vertikutácie, je tu krásne vidieť, koľko suchého materiálu dokáže vertikutátor vyhrabať. Je to naozaj extrém, taktiež týmto spôsobom môžeš vidieť, aký je rozdiel, keď zbieraš a nezbieraš do zberného koša. Je to teda iba na tebe, ako to budeš používať. Takže pre ukážku to je, myslím, že dosť dobré. No a čo sa týka vyhrabania suchých stebiel, vidíš, vyhrabe sa toho naozaj strašne veľa a to mám zatiaľ nastavenú hĺbku na tretí level, teda -9 mm, nastavíme to na 12. No a teraz nastavím maximum, teda do -12 mm. Teraz je krásne vidieť rozdiel vo výške nastavenia. Ak je výška vertikutácie nastavená na -9 a -12 mm, je to naozaj veľký rozdiel. Takže 2 rady na -9, 2 na -12 a extrémna masa suchej trávy, ktorú dokáže vertikutátor vyhrabať z trávnika a ešte je tam toho naozaj strašne veľa. Takže perfektná robota, si myslím. A práve preto to nebudem používať zberný koš, pretože by stačilo prejsť jedenkrát na jednu stranu a musel by som koš vysypať. Takže budem robiť systémom, že celý trávnik skosím čo najnižšie, no a potom budem vertikutovať na maximálnej hĺbke bez zberného koša a trávnik budem zbierať kosačkou. Takže poďme sa do toho pustiť.
Po 1 hodine je komplet vertikutované a je pozbierané. Môžeš vidieť drážky, ktoré spravili nože do pôdy zatiaľ v jednom smere. Je to podľa môjho názoru viac ako dostatočné. Je to vidieť, pôda je krásne narezaná. Myslím aj, že celkom do hĺbky, takže nie je to len nejaké povrchové poškrabanie. Včera som skosil čo najnižšie, takže aj preto je to prerezanie pôdy až takéto pekné. Takže na to je potrebné dať bacha. A taktiež by som chcel povedať práve to, že ak skosíš, tak si musíš usledovať práve aká je tvrdá pôda, pretože ak by si ju nehal 2-3 dní presušiť na takto skosenom trávniku, tak by to nemuselo až tak pekne prerezávať, pretože tá pôda by veľmi stvrdla. Naopak, ak by bola mäkká, tie nože by sa zase dokázali prerezávať, ale bolo by z toho hromada blata. Takto nože krásne prechádzali cez zeminu a spravil sa presne ten výsledný efekt, ktorý som od vertikutácie očakával. Takže čo sa týka výkonu, myslím, že super. Výkon 1800 W je tu dostatočný. Robí sa s ním výborne, pretože tie nože, jak sa prerezávajú cez trávnik, tak vlastne robia pojazd, takže sa s tým veľmi nenamáhaš a ide to, myslím, že veľmi pekne. Myslím si, že viac musíš ten vertikutátor brzdiť, aby si nešiel veľmi rýchlo. A taktiež si musíš usmerňovať sieťový kábel na 230 V. Takže to je jediné obmedzenie, ktoré vidím práve pri tomto vertikutátore. Včera na záver dňa sme ledva stihli dohrabať. Teraz sa pozrieme na vertikutátor z podvozkovej časti a tu je vidieť, že podvozok je absolútne suchý. Znamená to, že pôda bola viac ako ideálna, pretože na podvozku nie je nikde vidieť nejaké extrémne hrubé nánosy blata. Na kolieskach si mohol sledovať počas celej práce sami, neusádzali ani nejaké častice trávy, ani častice blata. Takže pri práci sa mi taktiež neprášilo. Môžeš vidieť, ten vertikutátor je zaprášený fakt iba minimálne, čiastočne, aj to všetko od suchého sena. Takže za mňa som vystihol čas na vertikutáciu určite perfektne. Čo sa týka samotného stroja, musím povedať, že sa mi s ním robilo výborne. Do rezu ide pekne, narezáva pôdu podľa môjho názoru výborne. Tu je potrebné si ale uvedomiť práve to používanie. Je potrebné skosiť čo najnižšie a potom sa na trávniku objavia kľudne aj takéto ryhy od nožov, takže dokáže to naozaj miestami poriadne vyšklbať
trávu, na to určite pozor, na niektorých miestach opatrnejšie, netreba sa s tým krútiť, radšej to vypnúť. Niekde som urobil určite aj ja túto chybu, nevadí, budem musieť spraviť dosev, samozrejme aj hnojenie, ale ide o to, že to funguje pekne. Robil som vertikutáciu v dvoch smeroch, takže krížom a pozdĺž, takže sa vytvorili krásne takéto štvorčeky, vďaka ktorým bude pôda prevzdušnená a tým sa hnojivo po hnojení dostane hĺbšie ku koreňom a tráva by mohla byť omnoho silnejšia, taktiež to prevzdušnenie bude lepšie, nebudú sa usázať až tak machy, takže za mňa, čo sa týka výkonu, nemám vôbec čo vytknúť, jedine samozrejme ten kábel na 230 V môže niekomu prekážať. Mne to ale vôbec nevadí, pretože ten stroj používam 2-3 krát do roka. Takže za mňa super výkon za dobré peniaze, dokážeš spraviť zo svojho trávnika o mnoho krajší a zdravší trávnik. Jediné, čo by som mu mohol vytknúť je, že mne v kombinácii s mojím predĺžovákom tu o niečo slabšie drží práve tento šteker. Skúšal som to na viacerých, je to proste také slabšie, práve preto je v balení takýto háčik, kde si zavesíš práve ten sieťový kábel a potom ti to drží tak, ako potrebuješ. Takže za mňa super, ak sa ti toto video páčilo, daj like, potvrď odber a zvonček, alebo sa pripoj k členstvu, kde už teraz nájdeš kopec extra recenzií naviac a vertikutátor nájdeš dole v popise pod videom, rovno aj so zľavovým kódom na lidl.sk. Ahoj!